Potlačte ho dole a zatočte doprava. Keď na to zatlačím, tak sa to zlomí. Nejde to von. Prepni ten ovládač hore. Prasknutá žiarovka zabránila modernému lietadlu dokončiť pristátie. Na tomto lietadle sú prístroje s 20-centovými žiarovkami. Sústredili sa na opravu malého problému, ale ten väčší ich ešte čakal. Stále sme na 2000 stopách. Áno, čo sa tu deje? Lietadlo havarovalo do vzdialeného močiara. Tí, ktorí prežili, museli čeliť novému nebezpečenstvu. Močiar bol plný leteckého paliva. Nepoužívajte zápalky! Nehoda Eastern 401 bola medzníkom v leteckej histórii. Nehoda pripomenula vyšetrovateľom veľké nebezpečenstvo, ktoré číha v kokpitoch dopravných lietadiel. Letecké katastrofy. Toto je pravdivý príbeh, založený na oficiálnych správach a výpovediach očitých svedkov. Osudná nepozornosť. 29. december 1972. Úsvit éry veľkokapacitných lietadiel. Na Floridu mierilo v tom čase jedno z najmodernejších lietadiel na svete. Lockheed TriStar bolo fascinujúce lietadlo, úžasne ľahko sa riadilo. Malo veľký prebytok výkonu a bolo plné inovatívnych noviniek. Kabína lietadla Eastern Airlines je väčšia a tichšia. Servis bol vynikajúci. Bob Loft je kapitánom na lete Eastern Airlines 401. Na lietadlách lietal viac ako 30 rokov. Jeho kopilotom bol Albert Stockstill. Palubný inžinier bol Donald Repo. Lietadlo nechalo za sebou studený New York a teraz klesalo smerom k Miami. Vítajte v Miami. Teplota je príjemných 17 stupňov a vonku je krásna noc. Poďme na to, vysunte podvozok. Angelo Donadeo bol technickým špecialistom Eastern Airlines. Po službe sa vracal späť do Miami. V tú noc bolo na palube 176 ľudí. Väčšina mierila na juh na oslavu Nového roka. Ron a Lily Infantinovci boli manželmi iba 20 dní. Vracali sa z vianočnej návštevy u svojej rodiny. Svetlá zapnutia bezpečnostných pásov sa rozsvietili. Boli sme vo finále. Pozrel som sa von z okna a tam som videl svetlá letiska. Tesne pred polnocou začalo lietadlo priblíženie na medzinárodné letisko v Miami. Stockstill pilotoval lietadlo, zatiaľ čo Repo čítal povinné úkony. Radar. Hore, vypnutý. Kontrola hydraulického panelu. 35-33. Podvozok vysunutý. Kapitán ohlásil problém. Páka je vysunutá? Závada predného podvozka. Svetlo potvrdzujúce vysunutie predného podvozka sa nerozsvietilo. Skúsim to ešte raz. Podvozok sa nemusel celý vysunúť. Kapitán to skúsil znovu. Typický zvuk pre podvozok sa ozýval po celom lietadle. Podvozok vydal obvyklý, dosť hlasný zvuk. Keď lietate často, tak to dobre poznáte. Pilot to niekoľkokrát zopakoval, ale nám vôbec nič nepovedal. Aj to sa niekedy stane. Pozerali sme na seba a povedali sme si, skvelé, domov prídeme o niečo neskôr. Stále žiadne svetlo. Loft si nie je istý, či je predný podvozok zaistený. Pristátie mohlo byť nebezpečné. Veža tu Eastern 401. Budeme musieť zopakovať okruh. Nesvieti nám svetlo predného podvozka. Eastern 401, rozumiem. Stúpajte do výšky 2000 stôp. Potom preladte späť na väžu 128-6. Mám skontrolovať tie žiarovky? Áno, skontrolujte ich. Palubný inžinier Repo vykonal test nazvaný Vianočný stromček. Ten rozsvieti všetky varovné svetlá v kokpite, aby sa zistilo, či fungujú žiarovky. Svetlo predného podvozka neprešlo testom.
Žiarovka je možno prasknutá. Ale bola tam šanca, že sa jednalo o dve chyby. Chybná mohla byť žiarovka, ale aj predný podvozok. Skúsil by si s ňou pohýbať. Ale vzdorujúca žiarovka bola mimo kapitánov dosah. Dispečeri na zemi naviedli let 401 na okruh vo výške 2000 stôp, aby tam krúžil, pokiaľ sa nepodarí problém vyriešiť. Mám pokračovať v riadení? Aká bola tá frekvencia? 128,6. Zavolám im. Je to tá nad tou červenou však? Áno, odtiaľto sa k nej nedostanem. Ani ja sa k nej nedostanem. Bola bezmesačná noc. Ako sa lietadlo vzdiaľovalo od Miami, vonku bola úplná tma. Odrazu bola vonku úplná tma. To znamenalo, že letíme smerom na západ, nad Everglades. Kopilot Stockstill riadil lietadlo, ale kapitán Loft potreboval pomôcť s vyriešením problému. Zapnite autopilota. Dobre. Tristar bol vybavený jedným z najdokonalejších autopilotov v histórii. Ten bol schopný pristáť s lietadlom samostatne. Stockstill ho naprogramoval na výšku 2000 stôp. Teraz zistíme, či dokážeš vybrať tú žiarovku. Dobre. Žiarovku sa podarilo vybrať. Richard Praglusky je letecký inžinier. Lietal touto linkou pravidelne a mohol využiť znalosti technických problémov lietadla. Smerovali sme nad Everglades. Vedel som, že s lietadlom sa niečo deje, pretože pokiaľ by sme meškali, museli by sme spraviť nejaký ten okruh. Problémy s kontrolou stále pretrvávali. Stockstill teraz nevedel dostať žiarovku späť. Dajte ten ovládač hore. Dobre, trochu z boku. Eastern 401, zatočte doľava, kurz 300. Dobre, 300, Eastern 401. Choďte sa pozrieť dole a zistite, či je podvozková noha vysunutá. V podlahe bol vstup do priestoru palubnej elektroniky. Miestnosť, ktorá sa nazývala diera do pekla. Odtiaľ to bolo možné skontrolovať pristávací podvozok. Nemáte niekto vreckovku, aby som to stlačil? Niečo, s čím by som to mohol urobiť? Potom zatlač dole a otoč to doprava. Teraz to ešte otoč doľava. Choďte niekto dole a skontrolujte to. Nejde to von. Ak by som mal kliešte, mohol by som ich obaliť vreckovkou. Kliešte vám môžem dať, ale ak to stlačíte príliš silno, praskne to. Do čerta. Choďte dole a skontrolujte, či je noha na červenej značke. To je všetko. Na tomto lietadle sú prístroje s 20-centovými žiarovkami. Ako sa posádka snažila vyriešiť problém, Richard Praglusky si pri pohľade z okna všimol niečo závažné. Vpravo od nás som mohol vidieť väžu. Vyzeralo to tak, ako by sme sa chystali na pristátie. Čo bolo veľmi zvláštne. Praglusky si všimol niečo, čo piloti prehliadli. Lietadlo neustále klesalo k močiaru priamo pod nimi. Let Eastern Airlines 401 prelietal nad Everglades na Floride. Pod nimi nebolo nič, iba tma a opustený močiar. Cestujúcemu Richardovi Pragluskymu sa niečo nepozdávalo. Cítil som sa veľmi zvláštne. Vôbec nás o ničom neinformovali. Zatiaľ sme boli dosť vysoko a tak som predpokladal, že sa ozvú a oznámia nám, kedy by sme mali pristáť. Zatiaľ som sa nejako veľmi nevzrušoval. Nedávaš to tam opačne? Nie, nedávam. Dokážeš to dať do tej diery? Do pekla neviem, čo by tam mohlo zavadzať. Stále tam niečo je. Nedokážem na to prísť. Bez zeleného svetla stále nevedeli, či je predný podvozok zaistený. Palubný inžinier Don Repo bol v priestoroch pod kokpitom. Pozeral sa oknom v pekelnej diere a dúfal, že uvidí zaistenú prednú podvozkovú nohu.
Do keľu, nič som tam dole nevidel. Čože? Nič som nevidel. Nie je zaistená? Nevidel som to, bola tam hrozná tma a ja som nič nevidel. Koleso nebolo osvetlené. Čože? Koleso nebolo osvetlené. Kapitán Loft zabudol zapnúť vonkajšie svetlo, ktoré by osvetlilo prednú podvozkovú nohu. Skúste to teraz. Dispečer Charlie Johnson na medzinárodnom letisku v Miami doriešil problémy iného dopravného lietadla. National 607 bezpečne pristál. Hasičské vozy nemuseli zasahovať. Všimol si, že let Eastern Airlines 401 klesol z výšky 2000 stôp do iba 900 stôp. Nejako sa tým neznepokojoval. Niekedy sa stávalo, že radar na pár otočiek zachytil falošný odraz. Eastern 401, ako to s vami vyzerá? Dobre. Chceme dokončiť okruh a potom sa vrátiť. Kapitán Loft dúfal, že čoskoro dostane informáciu o tom, že podvozok je zaistený. Chcel sa vrátiť na letisko. Eastern 401, točte doľava. Kurs 180. Lietadlo smerovalo na západ preč od letiska. Trvalo by niekoľko minút, kým by sa dostal na pristátie. Hlboko v Everglades lovil Bob Marquis s kamarátom žaby. Odrazu ich minul let Eastern Airlines 401. Odrazu som nad sebou videl blikajúce svetlá, ale bola taká tma, že som nerozoznal západný horizont. Netuším, ako vysoko bolo to lietadlo. Zrazu spravili piloti alarmujúce zistenie. Ako sme na tom s výškou? Čože? Stále sme v 2000 stopách, nie? Čo sa tu deje? Svetlá v kabíne začali blikať a počul som hluk. Bol tam hrozný hluk. Taký ohromný hluk, ako keby sa rozpútalo samotné peklo. Charlie Johnson si všimol, že výška letu 401 dosiahla výšku mora. Eastern 401, stratil som vás z radaru. Aká je vaša aktuálna výška? Od Eastern 401 neprišla žiadna odpoveď. Iné lietadlo poslalo znepokojujúcu správu. Väža Miami, tu je National 611. Videli sme veľký záblesk. Vyzeralo to, že to prišlo zo západu. Nevieme, čo to bolo, len aby ste o tom vedeli. Tmavý, opustený močiar sa pre tých, čo prežili haváriu, stal ich nočnou morou. Bob Marquis vyrazil smerom k miestu nehody. Išiel som tak rýchlo, ako som mohol, ale aj tak mi to trvalo asi 15 minút, kým som sa dostal na miesto nehody. Richard Praglusky haváriu prežil. Vedel som, že som ťažko zranený, pretože som videl, ako zo mňa visia kusy oblečenia. Bol som takmer do pol tela nahý. Z rúk sa mi odlupovali kusy kože. Tiež som vedel, že som v šoku. Necítil som vôbec žiadnu bolesť. Začal som si uvedomovať, že som ťažko zranený a vedel som, že bolesť sa dostaví neskôr. Ako som sa snažil zachovať si chladnú hlavu, uvedomil som si, že čím dlhšie zostanem v tom močiari, tým väčšie nebezpečenstvo mi hrozí.
Keď lietadlo havarovalo, prehnala sa ním ohnivá guľa. Pamätám si naplamenie na mojej tvári. Pamätám si záblesky. Pamätám si, že som sa pokúšal nadýchnuť, ale nedokázal som chytiť dých. Požiar pohltil všetok kyslík zo vzduchu. A potom si už len pamätám, ako som sa prebral v močiari. Ron Infantino bol pri havárii silno omráčený. Prebral sa až v močiari. Odhodilo ma to dosť ďaleko. Bol som vzdialený od ostatných, nikto nebol blízko mňa. Lily? Lily? Bol ťažko zranený. Jeho manželka Lily sedela vedľa neho, ale teraz ju nikde nevidel. Voda v močiari plamene okamžite uhasila, ale 20 000 kilogramov paliva sa rozlialo na hladinu močiara. Jediná iskra mohla odštartovať ohnivé peklo. Nepoužívajte zápalky! Všade je tu palivo! Keď som blúdila okolo trosiek, veľmi som sa bála, aby niekto nespravil niečo hlúpe. Ako zapáliť zápalku, všetkých by nás podpálil. To bol skutočný strach. Bob Marquis chcel pomôcť tým, ktorí prežili, a tak skočil do močiara. Okamžite pocítil, že má na koži letecké palivo. Nohy ma pálili, mal som ich ako rozleptané. Týždeň som si ich liečil. Marquis rýchlo zbadal človeka, ktorý bol v nebezpečenstve. Ťažko zranený muž bol stále pripútaný k sedadlu a hrozilo mu, že sa utopí. Hlava mu padala pod vodu. Prišiel som k nemu a počul som, ako hovorí: "Pomôcť, už dlhšie neudržím hlavu nad vodou." A potom mu spadla späť pod vodu. Tak som mu pomohol a dostal ho z toho. Nemusíte sa báť, mám vás! Mám vás! Bob Marquis zachránil pred utopením desiatky ľudí. Izolovaný od tých, ktorí prežili a neschopný pohybu, mal teraz Ron Infantino nový dôvod na obavu o svoj život. Aligátory a hady boli úplne všade okolo mňa. Počul som, ako sa predierajú porastom. Snažili sa dostať späť do svojho prirodzeného prostredia. Ak by sa ku mne dostal aligátor alebo had, stal by som sa pre neho ľahkou obeťou, lebo som sa nemohol brániť. A potom som započul vianočnú koledu. Aby povzbudila tých, čo prežili, začala Trudy Smithová spievať vianočné koledy. Vedeli sme, že sa odtiaľto tak rýchlo nedostaneme. Pretože nikto nevedel, kde sme. Boli sme uprostred močiara, uprostred noci. Takže čo iné nám zostávalo robiť? Predstavte si, že by ste v takej tme odrazu započuli vianočnú koledu. Bolo to ako na Titaniku, ktorý sa potápa. Bolo to neuveriteľné. Behom pár minút bol na miesto nehody vyslaný vrtuľník pobrežnej stráže. Ale v čiernej noci nedokázal nájsť miesto nehody. Bob Marquis sa pokúšal dať helikoptére signál. Dobre som ich videl, ale oni leteli úplne opačným smerom. Mával som svetlom, až pokiaľ som neuvidel, že sa obrátili späť smerom k nám. Boli sme v tom močiari už dosť dlho, keď sme začuli helikoptéru. A bol to ten najkrajší zvuk, aký sme mohli počuť. Konečne niekto vedel, kde sme. Za menej ako hodinu a pol od nehody dorazila pobrežná stráž.
Ale najbližšie miesto vhodné na pristátie bolo asi 100 metrov ďaleko. Marquis vyrazil smerom k vrtuľníku, aby priviedol záchranárov na miesto nehody. Prvý, koho stretol, bol záchranár Don Schneck. Išiel som k tomu člnu. Pýtali sa ma, kde sú ďalší záchranári. A ja som im povedal, že to sme zatiaľ všetci. Že musíme vyraziť. Zobral nás čo najbližšie, ako sa len dalo. Pretože sa obával, že by mohol niekoho zraziť. Hovoril, že všade okolo sú telá. Don Schneck začal pátrať po tých, ktorí prežili. Priblížil som sa k veľkému objektu, ktorý bol nedaleko odo mňa. A zistil som, že to je predná časť lietadla. Bol prekvapený, keď zistil, že kapitán Bob Loft nehodu prežil. Bol v zlom stave. Mal veľké tržné rany. Vedel som, že má zlomené rebrá. Mohol by som povedať, že bol v šoku. A tak som ho upokojil a povedal som mu, že som tu zatiaľ jediný, ale že na ceste sú ďalší. Nech to len vydrží. Ja zomriem. Povedal mi to a ja som mu radšej neodpovedal. Potreboval som ho udržať nažive. Cítil som sa byť úplne bezradný, pretože som tam bol úplne sám. Otočil som sa smerom k Miami a pomyslel som si, kde do pekla všetci sú. V tom čase som si všimol asi 50 svetiel, ktoré sa k nám blížili. Vďaka Bohu. Kopilot Albert Stockstill zahynul pri náraze. Kapitán Bob Loft zomrel o chvíľu neskôr. Angelo Donadeo a Don Repo prežili a boli odvezení do nemocnice. Celkovo nehodu prežilo 77 ľudí. 99 zomrelo. Do rána boli zranení prevážaní do nemocníc v celom Miami. Ron Infantino je jeden z tých, čo zabojovali o svoj život. Prišiel ku mne kňaz, aby mi dal posledné pomazanie. Bolo mi jasné, že je to so mnou zlé. Bola to desivá myšlienka. Celý ten čas som sa vypytoval na Lily. Videl ju niekto? V tú noc ma to trápilo asi najviac zo všetkého. Lily. Kde je Lily? Nehoda bola na titulkoch novín po celom svete. Prvýkrát havarovalo veľkokapacitné lietadlo. Jednalo sa o najväčšiu haváriu v histórii amerického civilného letectva. Vyšetrovatelia z Úradu pre bezpečnosť v doprave boli pod silným tlakom, aby odhalili, čo presne sa tam stalo. Bola to veľká záhada, pretože to bolo najnovšie moderné lietadlo, ktoré bolo vo vynikajúcom technickom stave. Vyšetrovatelia z NTSB očakávali, že vyšetrovanie bude dlhé a veľmi komplikované. Prvé stopy hľadali vyšetrovatelia priamo na mieste havárie. Pole trosiek bolo veľmi rozsiahle. Z toho usúdili, že lietadlo narazilo do močiara, ale bolo natiahnuté tak, ako keby sa pripravovalo na bežné pristátie. Klesalo pomaly a plynule. Vyšetrovatelia NTSB dostali dokument o nastaveniach mnohých z prístrojov v kokpite. Zistili, že autopilot bol nastavený na udržiavanie výšky 2000 stôp. Čo sa mohlo stať? Vypočuli technického experta Angela Donadea. Všetko, čo mohol povedať vyšetrovateľom, bolo, že sa posádka pokúšala opraviť žiarovku. V nasledujúcich dňoch boli objavené obidve čierne skrinky. Vyšetrovatelia dúfali, že oni im zodpovedia niektoré otázky.
Skôr ako spracovali letové údaje, palubný inžinier Donald Repo v nemocnici zomrel. Ron Infantino sa medzi tým dozvedel krutú pravdu. Pod krídlom lietadla bolo objavené telo jeho manželky Lily. Bola to úžasná žena. Mal som 27 a ona tiež. V skutočnosti to bola moja prvá láska. Rona trápili výčitky svedomia, pretože si tesne pred nárazom vymenili sedadlá. Vymenili si sedadlá len tesne pred nárazom, keď sa ona vracala z toalety. Pri náraze ju to vymrštilo do močiara a utopila sa. A on prežil. Močiar bol záchranou, ale aj nebezpečenstvom zároveň. Močiar zachránil veľké množstvo životov, pretože absorboval veľké množstvo energie z nárazu. Zapôsobil ako vankúš. Voda v močiari bola taká hustá, že tým, ktorí prežili, upchala veľké rany a tým zabránila, aby vykrvácali. Ale všetko to malo aj svoju temnú stránku. Do ich zranení sa dostali nebezpečné, priam smrteľné baktérie, ktoré prežívali v čiernom bahne v Everglades. Tieto baktérie spôsobovali infekciu, ktorá sa volala gangréna. Tá dokáže zabiť človeka už za 2 dní. Gangrénový plyn sa dá vyliečiť iba v pretlakovej komore. Je to pretlakový kontajner, ktorý sa zaplní veľkým obsahom kyslíka. Kyslík je tlačený do rán a tak je možné baktérie zabiť. 9 pasažierov, ktorí prežili, bolo infikovaných gangrénou. Pre všetkých bolo potrebné zohnať pretlakové komory. V opačnom prípade by im museli amputovať končatiny. Ron Infantino mal infikovanú ruku. Prišiel lekár a povedal, že mi diagnostikovali plynovú gangrénu. Povedal tiež, že ak nezoženú pretlakovú komoru, tak mi budú musieť amputovať ruku. Bohužiaľ povedal, že jediná pretlaková komora je v nemocnici Mercy, ale že je plne vyťažená. Ak čoskoro lekári nenájdu pretlakovú komoru, Ron príde o ruku. Zatiaľ, čo doktori hľadali pretlakovú komoru pre Rona Infantina, vyšetrovatelia skúmali to, čo zostalo z lietadla. Testovali riadenie lietadla, motory, prístroje, elektrické a hydraulické systémy. Lietadlo bolo úplne nové. Bolo vo vynikajúcom stave. Nenašli sa žiadne mechanické závady, ktoré by mohli spôsobiť nehodu. Keďže niektoré diely lietadla boli v dobrom stave, NTSB ich vrátila spoločnosti Eastern Airlines, aby ich mohla použiť ako náhradné diely na iné lietadlo. Konečne sa podarilo nájsť nevyužitú pretlakovú komoru pre Rona Infantina na námornej základni v Panama City. V komore bol 40 hodín. Tlakový kyslík baktérie zabil a zachránil mu život. Páni, musíme preskúmať 3 možnosti havárie. Najmodernejšie lietadlo kleslo o 2000 stôp bez toho, aby si to posádka všimla. Vyšetrovatelia vedeli, že lietadlo bolo mechanicky v poriadku. Sústredili sa na ďalšie dôvody nepovšimnutého klesania. Na prvom mieste bola zdravotná nespôsobilosť pilota. Súdna pitva kapitána Boba Lofta odhalila zaujímavú skutočnosť. Kapitán Loft mal veľký, nezistený nádor na mozgu. Ten spôsoboval tlak na časť mozgu, kde sa nachádza centrum zraku. Zdravotné záznamy uvádzajú, že medzi 50. a 52. rokom života sa mu zhoršil zrak na ľavom oku. Doktori predpokladali, že kapitán mohol mať zhoršené periférne videnie. Nádor mohol vytvoriť slepé body. Ako sa sústredil na nefunkčnú žiarovku, nemusel si všimnúť zmenu výšky na jeho výškomere.
Vyšetrovatelia zvažovali možnosť, či mohol byť nezistený nádor príčinou havárie prvého svetového veľkokapacitného lietadla. Stále sme v 2000, áno? Hej, čo sa to tu deje? Vyšetrovatelia zisťovali všetko ohľadom kapitána Boba Lofta. Vypočúvali ľudí, ktorí ho poznali a preskúmali všetky jeho zdravotné záznamy. Vyšetrovatelia zistili od rodiny a priateľov kapitána Lofta, že mal vynikajúci zrak. Bol to vynikajúci strelec. Strieľal na asfaltové holuby, čo je malý a rýchly cieľ. Loftové záznamy ukázali, že nedávno prešiel zdravotným vyšetrením, kde mu boli odporúčené na lietanie okuliare. Ale tento záznam nepreukázal, že by sa mu nejako výrazne jeho zrak zhoršil. Mal 55 rokov a kto v jeho veku nenosí okuliare aspoň na čítanie? Málo kto. Doktor Joe Davis, ktorý vykonal súdnu pitvu, mi povedal, že nádor síce tlačil na centrum videnia, ale domnieval sa, že to nemohlo mať vplyv na kvalitu jeho zraku. Podľa jeho názoru by to nemal byť dôvod príčiny nehody. Vyšetrovatelia stále nevedeli, prečo let 401 začal klesať. Zapnite autopilota. Mohol byť autopilot, ktorý mal lietadlo udržiavať vo výške 2000 stôp, nefunkčný. Palubné počítače haváriu prežili a boli predmetom podrobného preskúmania. Po 11 dňoch od nehody bol autopilot nainštalovaný do iného lietadla typu Tristar. Ten letel tú istú trasu ako let 401. Autopilot udržiaval lietadlo vo výške 2000 stôp. Prečo to bolo tej osudnej noci inak? Vyšetrovatelia budú musieť preskúmať ďalšie možnosti. Z vyšetrovania vyvstala aj ďalšia otázka. Prečo väža v Miami nevarovala posádku, že ich lietadlo stráca výšku? Pritom mali nainštalovaný prvý 3D radar na svete. To znamenalo, že dispečer Charlie Johnson poznal polohu, výšku a rýchlosť letu 401. National 607 vyhlásil stav núdze. Vyšetrovatelia skúmali záznamy Johnsonovej komunikácie a zistili, že počas osudnej noci zamestnávalo jeho pozornosť lietadlo, ktoré ohlásilo núdzové pristátie. National Airlines let 607, ktorý pristával pred letom 401. Toto lietadlo malo tiež problém s podvozkom. Hasičské a záchranné autá na dráhu 9, okamžite! Počas toho, ako sa Johnson zameral na stav núdze, let 401 prevzal iný dispečer. Hneď ako National 607 bezpečne pristál, dispečer predal Johnsonovi let 401 späť. Eastern 401 je tvoj. Nemá zaistený predný podvozok. Ale nie. V tom čase bol let 401 nad Močiarom. Johnson monitoroval 5 ďalších lietadiel a stále dohliadal na predchádzajúce núdzové pristátie. National 607 pristal bez problémov. Vtedy si všimol, že let 401 klesol do výšky iba 900 stôp. Radar má z princípu svojho fungovania určité obmedzenia, napríklad falošné odrazy od zeme. Niekedy sa môže stať, že údaj o výške lietadla stratíte na 2 až 3 minúty. Alebo vám to ukáže nejakú absolútne nezmyselnú výšku a potom sa to skokom vráti k správnym hodnotám. Dispečer to neprehliadol, čo mu slúži k úcti. Johnson sa rozhodol kontaktovať let 401. Eastern 401. Ako to s vami vyzerá? Dobre, chceme dokončiť okruh a potom sa vrátiť. Eastern 401, točte doľava. Kurz 180. Z rozhovoru Johnson usúdil, že tam je všetko v poriadku. Eastern 401, ako to s vami vyzerá? Vyšetrovatelia prišli k záveru, že v tej chvíli si iba dispečer Johnson všimol, že lietadlo stráca svoju výšku. Prečo ale neposunul túto informáciu priamo posádke? Vtedajšie americké predpisy pre leteckých dispečerov poskytli odpoveď. Jednoducho to nebolo súčasťou práce dispečera.
čase nehody požadovali predpisy Federálneho leteckého úradu od dispečerov, aby udržiavali rozostupy medzi jednotlivými lietadlami. Neboli zodpovední za sledovanie výšky jednotlivých lietadiel nad zemou. Vyšetrovatelia teraz musia zistiť, prečo samotné lietadlo nevarovalo pilotov pred nebezpečne malou výškou. L-1011 je vybavený zvukovou signalizáciou, ktorá sa spustí, keď lietadlo klesne pod výšku 250 stôp, alebo inú výšku, ktorú nastavia piloti. Keď si vyšetrovatelia prehrali pásku z čiernej skrinky, jasne tam počuli zvuk alarmu v kokpite, ktorý sa spustil, keď lietadlo kleslo pod 1750 stôp. Počuli ste to? Ako to mohli prehliadnuť? Vyšetrovatelia podrobne preskúmali dianie v kokpite, aby zistili, prečo piloti prehliadli varovanie. Nedávaš to tam opačne? Dávam to dobré. Vyšetrovatelia zistili, že tesne predtým, ako zaznel zvukový signál, ktorý pilotov varoval, že lietadlo je príliš nízko, obaja boli príliš zamestnaní žiarovkou predného podvozka. Konverzácia prezradila vyšetrovateľom, že palubný inžinier bol dole, v pekelnej diere. Varovanie vychádzalo z reproduktorov na jeho palubnej doske. Vyšetrovatelia prišli k záveru, že obidvaja piloti prepočuli jasný zvukový signál, pretože v tom čase boli plne sústredení na riešenie iného problému. Zvukový signál, ktorý bol na zázname z kokpitu jasne počuteľný, nebral nikto na vedomie. Nie preto, že by boli nepozorní, ale preto, že sa plne sústredili na úplne iný problém. Bola to jednoduchá ľudská chyba. Vyšetrovatelia sa teraz zamerali na rozptýlenú posádku ako príčinu nehody. Niekoľko prístrojov upozorňovalo na klesajúcu výšku. Základnou otázkou bolo, prečo boli piloti takí roztržití, že ani jeden nesledoval palubné prístroje. Museli preskúmať samotného človeka a tiež jeho interakciu. Museli zistiť, prečo nikto nevenoval pozornosť lietadlu, ktoré začalo klesať z výšky 2000 stôp. V roku 1972 to bola veľká neznáma. Vyšetrovatelia vypočuli veľa pilotov a urobili prekvapujúci objav. Piloti sa priznali, že moderným autopilotom v ich lietadlách dôverujú až príliš a nechávajú všetko na technológie. Stali sa až príliš závislými od týchto technológií. Zapnite autopilota. Vykonám. Vyšetrovatelia usúdili, že členovia posádky Eastern Airlines natoľko dôverovali autopilotovi, že prestali sledovať údaje na prístrojoch, aj keď to bola ich povinnosť. Keď bol zapnutý autopilot, nikto z pilotov nevenoval pozornosť tomu, kam lietadlo letí. Teraz ešte musíme zistiť, prečo lietadlo začalo klesať. Vyšetrovateľom stále chýbala odpoveď na tú najzávažnejšiu otázku. Ak bol autopilot zapnutý, prečo lietadlo spadlo do močiara? Z konverzácie pilotov bolo jasné, že oni vedome nezačali zostupový manéver. Stále sme v 2000, áno? Hej, čo sa tu deje? Takže čo sa stalo? Odpoveď prišla za dramatických okolností, keď o 2 mesiace neskôr NTSB v Miami začalo verejné vypočúvanie. Ešte pred vypočúvaním napísal pilot Eastern Airlines Daniel Gellert list, adresovaný šéfovi NTSB, že chce svedčiť. Lietal na Tristáre L-1011 a všimol si niekoľko zaujímavých vecí. Atmosféra v leteckých spoločnostiach bola v roku 1972 proti pilotom, ktorí obišli šéf pilota a vedenie, veľmi nepriateľská. Obzvlášť, ak si sťažovali priamo v NTSB. Spoločnosti boli viac obmedzené, ako sú dnes. Gellert vypovedal, že pri jednom lete Tristáru mu spadla mapa na podlahu kokpitu. Ako sa pre ňu ohýbal, náhodou narazil kolenom do riadiacich pák. Všimol si, že tento slabý náraz mal vplyv na autopilota. Časť autopilota, ktorá udržiavala výšku, sa okamžite vypla. NTSB zistilo, že podobnú skúsenosť, akú mal Gellert, mali aj iní piloti.
17 dní od nehody spoločnosť Eastern Airlines vyvesila na nástenku upozornenie a tiež rozposlala správy všetkým pilotom Tristaru. Správa varovala pred náhodným pohybom s riadiacimi pákami. Jednou z noviniek v moderných lietadlách boli tlakové spínače. Pokiaľ chcel pilot prevziať kontrolu nad lietadlom, nemusel strácať čas hľadaním spínača autopilota. Stačilo pohnúť riadením a autopilot sa okamžite vypol. Zapisovač letových údajov vyšetrovateľom prezradil, kedy presne lietadlo začalo klesať. Bolo to o 23. hodine, 37. minúte a 8. sekunde. Po preštudovaní prepisu hlasového záznamu vyšetrovatelia mohli povedať, čo sa o tomto čase odohrávalo v kokpite. Choďte dole a skontrolujte, či je ten podvozok vysunutý. Vyšetrovatelia veria, že keď sa kapitán Loft otočil k palubnému inžinierovi, aby mu dal pokyny, pohol riadiacou pákou. Vyvinul natoľko veľký tlak, že sa tým odpojila časť autopilota, ktorá udržiavala výšku lietadla. Bez toho, aby si to niekto všimol, jeho pohyb spôsobil, že lietadlo začalo klesať. Za bezmesačnej noci piloti nevideli horizont a nemali žiaden bod, ktorý by im povedal, že padajú. Bolo zistené, že aj náhodný jemný náraz mohol odpojiť autopilota. Až do havárie to nebola súčasť výcviku. Výcvikový riaditeľ pre Eastern Airlines pripustil, že pred haváriou v Everglades neboli piloti dostatočne poučení, že aj jemný náraz dokáže odpojiť autopilota. NTSB došlo ku konečnému záveru. Havária lietadla bola zavinená ľudskou chybou. Posádka bola roztržitá. Prepli na vysoko sofistikovaný automat, ale o jeho správnom ovládaní neboli riadne poučení. Nehoda Eastern 401 sa stala významným míľnikom v histórii leteckej bezpečnosti. 10 alebo aj 15 rokov sme tomuto faktu nevenovali pozornosť. Obsluhovali sme to zariadenie v kokpite úplne nesprávne a to bolo veľmi nebezpečné. Vyšetrovatelia zistili skľučujúci fakt. Keď skontrolovali indikátor vysunutia predného podvozka, zistili, že naozaj išlo o prasknutú žiarovku. Podvozok vysunúť. Podvozok letu 401 bol zaistený. Lietadlo mohlo pristáť. Jediná vec, ktorá na lietadle zlyhala, bola žiarovka za $12. Náprava chýb po lete 401 trvala niekoľko rokov. Dotkla sa pilotov a tiež spôsobu vyšetrovania leteckých nehôd. Ale príbeh Eastern Airlines let 401 dosiahne zaujímavý zvrat. NTSB medzičasom ukončilo vyšetrovanie nehody letu Eastern Airlines 401. Bolo vydaných niekoľko doporučení, ktoré mali zabrániť podobným nehodám. Nové pravidlo bolo zavedené aj dispečerom, ktorí museli ponovom varovať pilotov, ak by sa dostali do príliš malej výšky nad zemou. Ale 4 roky po nehode Eastern Airlines let 401 bolo jasné, že opatrenia mali byť oveľa prísnejšie. V roku 1977 sa na Tenerife na Kanárskych ostrovoch zrazili 2 Boeingy 747. Bola to najväčšia katastrofa všetkých čias. A teraz môžeme vzlietnúť. Táto havária bola spôsobená radom chýb v komunikácii v kokpite. Už opustil dráhu? Čo ste povedali? Opustil dráhu ten Pan American. Áno. Vyšetrovateľom sa potvrdilo, že 70% nehôd je spôsobených chybou pilota. Obidve nehody na Tenerife a aj letu 401 spôsobilo to, že si posádky až príliš verili a oveľa viac dôverovali technike ako sebe. Zabudli, že veľa vecí môže zlyhať, vrátane ich samotných. Koncom roka 1970 spustila NASA nový vedecký program zameraný na možnosť obmedzenia ľudského faktora. Bol nazvaný Crew Resource Management, alebo CRM.
CRM v skratke znamená, že posádka nemá len jedného pilota, ktorý je za všetko zodpovedný. Kapitán musí byť prirodzeným vodcom, ktorý načúva a spolupracuje s ostatnými členmi posádky a naopak oni spolupracujú s kapitánom. Neskôr sa let 401 dostal do pilotných osnov na celom svete ako príklad zlého CRM. Problémom bolo, že sme nenaučili Boba Lofta alebo Stockstilla alebo akéhokoľvek iného pilota, že ak niečo zlyhá, je kapitánovou prvou povinnosťou zabezpečiť riadenie lietadla. A je jedno, či ho bude riadiť on sám, alebo tým niekoho poverí. Sme na 2000. Mám pokračovať v riadení? Aká bola tá frekvencia? 128,6. Oznámim im to. Na lete 401 kapitán Loft jasne neurčil, čo má kto robiť. Namiesto toho všetci členovia posádky riešili rovnaký problém. Môžeš s ňou trochu pohýbať? Vyťahnite ju a potom ju tam zacvaknite späť. Keď kopilot riadil lietadlo a kapitán mu z ľavého sedadla dával príkazy, došlo ku kolízii zodpovednosti. Je to tá na to červenou však? Áno, ale ja sa k nej odtiaľto nedostanem. Kapitánovi sa nepodarilo dočiahnuť na varovné tablo. Kopilotovi sa to síce podarilo, ale ten mal riadiť lietadlo. Zo systémového hľadiska to bol problém. Nebolo vôbec jasné, kto za čo v tej chvíli nesie zodpovednosť. Dnes učí CRM všetky posádky, aby sa nedali zmiasť náladami iných členov posádky. Nemáte niekto vreckovky alebo niečo, čím by som to mohol lepšie chytiť? Choďte už dole a pozrite sa, či tá hrozná vec... Nejde to von. Keď mal kapitán problém so žiarovkou, skús ňou pohnúť do strany. A začínal byť nahnevaný, tak kopilot celú situáciu ešte zhoršil, namiesto toho, aby sa pokúsil situáciu nejako upokojiť. Netuším, čo do pekla tam môže tú hnusnú vec držať. Don Repo nebol nadšený z toho, že musel ísť riešiť problém dole, a keď nič nevidel, tak prišiel hore a dal to jasne najavo. Nič som nevidel. Všetci boli napätí. Nie je zaistený? A keď je posádka taká napätá, nie je dobré obrátiť sa proti kapitánovi a povedať, mali by ste to robiť inak, ale práve možnosť urobiť to inak by bola najdôležitejšia a nakoniec sa ukázalo, že toto je užitočné aj pre iné odvetvia. Poučením z letu 401 je nutnosť presného rozdelenia úloh v kokpite. Výsledok bude menej nehôd. Táto nehoda spustila oveľa bizarnejšie javy. Na niektorých letoch Eastern Airlines sa začali objavovať mŕtvi členovia z letu 401. Po nehode sa stávalo, že posádka, alebo dokonca aj cestujúci, spozorovali duchov posádky z letu 401. Duchovia sa objavovali v lietadlách, do ktorých boli namontované diely z letu 401. Správy o tom sa rýchlo šírili. Jedna kniha venovaná tomuto fenoménu špekulovala, že duchovia chránia posádku a cestujúcich pred ďalším nešťastím. Spoločnosť Eastern Airlines v oficiálnych vyjadreniach dementovala výskyt duchov. Takto to prejavila na verejnosti, ale v súkromí sa obávali. Ale tých správ o duchoch bolo toľko, že sa Eastern Airlines rozhodla demontovať všetky náhradné diely z letu 401. Nikto z tých, čo prežili túto nehodu, nikdy nezabudne na hororový zážitok z tej noci v Everglades. Po 35 rokoch sa mnoho z nich vrátilo k močiaru, aby tam vzdali česť heroickému úsiliu Boba Marquisa. Sme tu, aby sme vyjadrili vďačnosť a poďakovali sa. Veľa z tých, ktorí prežili, ďakujú za svoj život Robertovi Marquisovi. Videl, ako sa ľudia topia a rozhodol sa, že jedinú vec, ktorú môže spraviť, je zachrániť ich. Robert Marquis bol vzácny človek. Preukázal neobyčajnú odvahu. Bol jedným zo skutočných hrdinov tejto nehody.